Vážení priatelia, len pred pár hodinami sme sa aj s Milanom Mazurekom vrátili z našej oficiálnej návštevy v Polsku a poviem vám, ten návrat na Slovensko, to je ako v tej rozprávke o pišnej princeznej, kde tí ľudia z toho kráľovstva Miroslava chodili pozerať, ako to vyzerá v tom zbedačenom a polnočnom kráľovstve, kde miestny král, nejaký Matovič, zakázal ľuďom už aj spievať. Ten rozdiel je proste ohromný. Kým v Polsku si ľudia na vianočných trhoch užívajú v slobodnej atmosféry, bez lockdownu, bez rúšok, popíjajú sa medovinu, normálne si užívajú vianočnú atmosféru, tak na Slovensku vláda zničila a zakázala všetko, čo mohla. Prečo je na Slovensku lockdown? Veď zaočkovanosť v Polsku je len o trošku väčšia ako zaočkovanosť na Slovensku. Rozdiel je, priateľa, v tom, že na Slovensku nefunguje zdravotníctvo a vlastne o to tu celé ide. Že tá vláda je tak strašne neschopná, že nedokáže zabezpečiť ani fungujúce zdravotníctvo, lekárov vyhnala a tých, čo zostali, zase zodrala. A jednoducho to zdravotníctvo nezvládna súčasnú situáciu, tak vláda povedala, my sme neschopní a preto vy všetci zostanete na niekoľko týždňov zatvorení doma. Zvráťme, prosím vás, tento bezprizorný a zbedačený stav. Riešenie existuje a volá sa generálny štrajk. Ja viem, že možno sme s tým už trošku aj otravní ale naozaj je to rozdiel, je to akcia, ktorá môže a bude úspešná v boji za naše práva, za naše slobody, za otvorenie slovenskej ekonomiky. Pretože je to unikátna príležitosť, ako obrátiť ten lockdown proti vláde. Veď ľudia sú už aj tak zatvorení doma, stačí len, aby do práce neprišlo ešte zo pár ľudí navyše a tá vláda sa jednoducho rozsype a stratí akúkoľvek autoritu. Priatelia, apelujem prosím vás na opozičných lídrov, ktorí sa ešte stále do toho neviem prečo nechcú zapojiť. A apelujme na odborárov, najmä na predsedov odborových zväzov, aby konečne išli a potlačili ten generálny štrajk, pretože to je presne to, na čo tie odbory existujú a na čo vznikli. Aby chránili práva zamestnancov, aby chránili práva obyčajných ľudí. Poďme do toho a vráťme Slovensku slobodu a prosperitu.